Belo, dneska na Spartaku remiza 0-0, ako hodnotíš ty ten náš výkon? Tak si myslím, že z začiatku to nebolo ideálne z našej strany, keď sme prehrávali veľa súbojov, bola tam veľa strát a potom sme sa snažili kombinovať, vypracovali sme si tam aj nejaké príležitosti, len nedotiahli sme ich do konca. No a potom chceli sme vstúpiť do druhého polčasu lepšie ako v tom minulom zápase s Michalovcami. To sa nám šťastie aj podarilo a znova sa nám vyskytli tam príležitosti, kedy sme ich nedotiahli do konca a chýbala nám posledná prihrávka, aby sme to dostali do tej brány a príležitosti boli, aby sme tu vyhrali a odišli s troma bodmi a to nám nevyšlo a sme sklamaní a nahnevaní. Pred zápasom sme určite chceli využiť tú aktuálnu situáciu Spartaku, tak možno čo nám k tomu chýbalo, aby sme dneska zvíťazili? Tak si myslím, že chýbala nám taká väčšia emócia v zápase a viacej ísť za tým gólom a určite nemali to oni jednoduché, keď hrali 120 minút vo štvrtok a chceli sme to využiť, aby sme poskočili v tabulke vyššie a to sa nám nepodarilo a musíme to odčiniť doma s Trenčinom. V tej ofenzíve z môjho pohľadu bolo veľa nepresností, možno takých chýb a ako si by to videl ty tam v tom útoku? Tak áno, bolo tam veľa nepresností a to nám stalo aj väčšie príležitosti v tom zápase a my sme chceli sme ísť za tým víťazstvom, ale niečo tomu chýbalo, ako som spomínal, tá víťazná mentalita alebo emócia a tak, ako som spomínal, sme nahnevaní a sklamaní. Na druhej strane v defenzíve 0, tvoje čisté konto, ako si spokojný s tým? Tak čisté konto určite poteší, ale je to tímová práca a ale to sa počíta. Škoda, že sme nestrelili ten gól, lebo určite tie 3 body by nám pomohli v tabulke a išli by sme vyššie a vyššie, lebo tie ambície naše sú v tejto sezóne nastavené. To, čo sa nám nepodarilo minulú sezónu, tak to radi by sme napravili a chceme vyhrávať v každom zápase. A dve remizy v dvoch vonkajších zápasoch, je to niečo, na čo musíme zapracovať? Tak áno, tá efektivita hlavne a potom už si to skúsenie uhrať ako skúsené mužstvo a určite tie body sa budú nám možno chýbať, ale musíme ísť ďalej, liga je ešte dlhá a musíme ísť zápas ku zápasu a zbierať 3 body. Bod je málo.